No, tyčka na vyrovnávanie kabíny na Scanii. Bežne odchádzajú, lámú sa tieto konce. No, zaostri. A tu nás sa to zvykne odlomiť. A jakú krásnu cenu tam dali, že 50 €. Čo ti jebe? No. Ona patrí sem, medzi tento a tento čap. Tu už nejakú dobu nebola. A rozmýšľam, že či ju skrátim, lebo či jak je to nastavené. Tak. Neviem, v aké výške bola kabína. Ale vyzerá, že môže byť, hej. Takže nacvakneme. Hop. Baj tam. Tak. Ešte pridvihneme. Tak. Ešte kúsok. No, hýbaj tam. Dobre, to s jednou rukou asi nedám. Tak, a je tam sviňa jedna. Už to bude prúžiť. Hej. Už to ide dobre.